Pozbyť Dominika. Dominik, ako? Neviem, zakúrené je tu. Je ti teplo? Hej. Kameruj ho, kameruj. Mám ho. Poď, vystupuj ako jazdec. Kto ide ďalší? Ideš ty? Čo ja? Jasné, poď, uži si to. Však vieka to je šupa, my už ideme len piť, takže držíme ti palec. Ale dobré teplúčko je tam. Len si mohol nehať. Majko, máte vy nechcete ísť? Podržíme ti okuliare, neboj sa. Už ich nebudeš potrebovať. Cing, cing. Na zdravie. Okuliare dáme do bazárov. Cing, cing. Môžeme ich ale zložiť, hej? Čo? Nechceš zierať tiež na čo garáž dala? Trošku je roztrapkaná. Práve, že extrémne dlho vydržala, vieš? Zimba. Ale tam ešte v porovnaní s Tomášom, keď išiel.